Vítajte v kategórii červených vín. Červených vín máme v našom portfóliu naozaj dostatok. Je to široké portfólio, máme ich rozdelené podľa jednotlivých kategórií. Tie kategórie sú buď podľa zvyškového cukru, čiže máme červené vína v dominancii sú suché, polosladké, ale aj zo pár sladkých dezertných červených vín. Červené vína si viete vybrať aj podľa odrody, podľa popularity jednotlivých odrôd, či máte rád Cabernet Sauvignon, Nebbiolo alebo Tempranillo. Určite si v našom portfóliu nájdete svoju obľúbenú odrodu. V prípade, ak by to malo byť podľa obsahu alkoholu, taktiež aj takú kategóriu máme na našich stránkach vytvorenú. Okrem toho sme mysleli aj na ľudí, ktorí majú intoleranciu s histamínom, teda máme aj nízkohistamínové vína, prípadne vegánske červené vína. V našom portfóliu máme najviac suchých červených vín. Viete si ich taktiež vybrať aj podľa krajín, či už to má byť Taliansko, Francúzsko, alebo či máte obľúbenú apeláciu, ako napríklad Barolo, Brunello, prípadne španielská Rioja, Novošľachtence, Hron. A v prípade tí, čo sa otočia na vás s otázkou, že si chcú objednať červené sladké víno, tak máme. Máme napríklad krásne portské červené vína v portfóliu. Vytvorili sme balíčky červených vín a jedným z našich najpopulárnejších balíčkov je balíček odrôd Primitivo, ku ktorému dostanete aj fľašku Prosecca gratis.